Ahoj, dnes mám pre teba druhé video zo série, kde jednoducho vysvetľujem investovanie. Témou bude niečo, čo je považované za jeden z kľúčov k úspechu v investovaní. Volá sa zložené úročenie a niektorí ho dokonca nazývajú 8 divom sveta. Počul si o ňom? Tak čo to vlastne je úrok? Úrok môžeme chápať ako cenu, ktorú dostane za to, že niekomu požiča svoje peniaze, alebo naopak cenu, ktorú platíš za to, že si peniaze požičiaš. Keď hovoríme o jednoduchom úroku, myslíme tým úrok, ktorý je počítaný len z tvojej pôvodnej investície. Zložený úrok však ide o krok ďalej a zahŕňa aj úrok z už zarobených úrokov. Toto je ten kľúčový rozdiel, ktorý robí zložené úročenie takým mocným nástrojom. Ako funguje v skratke? Predstav si, že investuješ 1000 eur s ročným úrokom 5%. Po prvom roku by si mal 1050. To je celkom jednoduché. Ale tu prichádza efekt zloženého úročenia. V druhom roku sa úrok počíta nielen z tvojej pôvodnej investície, ale aj z úroku, ktorý si zarobil v prvom roku. To znamená, že ak to necháš pracovať dlhšiu dobu, výsledky môžu byť extrémne. OK, dajme si aj príklad a predstav si, že začneš pravidelne investovať už vo veku 25 rokov. Nemusí to byť ani veľká suma, pretože dôslednosť a čas sú na tvojej strane. Ak by si investoval 100 eur po dobu 30 rokov pri úroku cca 8% ročne, čo je v podstate priemer najznámejšieho indexu sa 500, tak by si vo svojej 55 mal na účte cca 140 000 eur a ak by si to nechal pod vankúšom, tak by si za tých 30 rokov našetril len 36 000. Kľúčom k úspechu je trpezlivosť a dlhodobý pohľad. Predstav si zložené úročenie ako snehovú guľu, ktorú hodíš z kopca. Začína malá, ale čím je dlhšie na ceste, tým je väčšia a rýchlejšie rastie. Táto metafora dokonale vystihuje, ako čas a konzistentné investovanie môžu využiť moc zloženého úročenia na budovanie tvojho portfólia. Samozrejme, že sa dá investovaním dosiahnuť viac ako 8% ročne, ale pozor, toto je veľmi pravdepodobné, že aj menej. Priemerný v úvodzovkách investor, ktorý to tam hádže hlava nehlava a pozerá len na to, že má rád svoj iPhone a Apple, ale už nevidí vnútorné hodnoty jednotlivých firiem a rizika spojené s výberom jednotlivých akcií do svojho portfólia, sa dostáva v priemere len na 3-4% ročne. Áno, stále je to lepšie ako pod tým vankúšom, ale uvedom si, aká je inflácia. Ak by si chcel vidieť moje tabulky, kde mám vypočítané vnútorné hodnoty firiem, na ktoré čakám, a ich nákupné ceny, pod ktoré som ochotný nakupovať, plus podrobnejší kurz investovania, aby si nespravil chybu, tak pozri aj moje Hero Hero za štartovaciu cenu len 5 eur. OK, sme na konci a v ďalších videách si jednoducho rozoberieme témy v investovaní, tak sa máš na čo tešiť. Ďakujem moc za tvoju podporu, nech má všetko zelené a čau pri ďalšom videu.